priatelia, po mojej pravici budúcnosť slovenského bežeckého lyžiarstva. Na prvom mieste, na druhom v zmiešanej štafety najmladších žiakov. Prezraď mi, aké to je predsa len v zmiešanej štafete? Je to chalan s babou. Idete občas na nervy sobie, alebo ste aj kamoši? Občas len na nervy. Áno, a v čom ti ide najviac na nervy? Neviem. V čom máš najradšej, v čom je perfektná? V bežkách. Áno, prosím ťa, ide ti občas kolega na nervy? Alebo ti... Jasne, že aj niekedy, hej. Áno, a ste aj do seba, alebo ste len kamoši? Kamoši. Dobre, občas si zvykneš aj zaližovať, alebo to bežecké lyžovanie jednoznačne u teba vyhráva? Aj lyžujem, tak normálne si chodím zaližovať. Áno, a aký iný šport ešte robíš vo voľnom čase? Tak súťažne už nič, ale len tak si zahrám ak tak futbal. Týmto pozdravujeme všetkých na základnej škole Detvianskej Hute. Prosím vás, noste tieto veľké športové talenty na rukách. Áno, pretože prinesú raz olympijské zlato. Pán trenér, dneska to bol skvelý úspech. Všetky prvé tri miesta v zmiešanej štafete najmladších žiakov ste brali vy. Rátali ste s tým ako samozrejmosťou? Tak rátať sa s tým nedá nikdy, lebo nikdy neviete, sú to kontaktné preteky, takže môže sa stať hocičo, hoci kto môže spadnúť, ale veľmi ma potešili. Krásne. Čo milujete na tejto práci? Je to predsa len práca s deťmi, s mládežou ako trenér? Je to veľmi ušlachtilé a špecifické? Čo na to máte najradšej? Tak je to v prírode, to je hlavné. A vždy sme v inom prostredí. Iné preteky v iných krajinách, iných mestách. Takže vždy je to nové, nie je to stále to isté. Predpokladám, že snáď o pár rokov aj nejaké tie zlaté medaile prídu z olympiády s touto novou generáciou bežeckých lyžiarov. Tak dúfajme, že áno. Talent na to majú, záleží len na nich. Pred pretekmi verili ste si, že vyhráte? No, ja neviem. Tak dúfali sme, že budeme aspoň na bedni, ale tak sme veľmi radi, že sme vyhrali. Áno, prosím ťa, kto bol najväčší váš konkurent? Ktorá štafeta alebo ktorá škola ste si ho, že fú, tak to bude ťažké? Tak asi z Liptovského Mikuláša a HIV, to sú takí konkurenti, čo sa tak striedáme. Tak. A nakoniec... A Banská Bystrica. Tak, no pekne. Prezraďte mi, je to náročné predsa len zmiešaná dvojica v štafete chalan s babou a podobne? Akože ste zvyknutí, ste zohratí, alebo je to niečo, kde musíte si aj ľudsky sadnúť? Tak my sme išli takúto zmiešanú štafetu teraz prvýkrát, ale tak vyšlo to. Vlastne my máme spolu stále tréningy, tak... A máte spolu len tréning, alebo ste možno troška aj do seba buchnutí? To určite nie. Určite nie. Určite máš frajera? Nie. Máš frajerku? Nie. Výborne, takže treba sa sústrediť na šport. Pán tréner, veľký úspech. Koľko hodín denne, respektíve týždenne, aký tvrdý tréning si vyžaduje takýchto mladých, talentovaných športovcov, aby takéto výsledky prichádzali? Tak my to práve, že berieme tak, by som povedal, že light. My trénujeme dvakrát do týždňa. Plus každý víkend vlastne máme preteky, respektíve tréning, takže... Čiže vysoká koncentrácia, niekto prináša radosť, ale zároveň potom aj výsledky. Príjemne s užitočným by som to tak... Potrebujete ako tréner mládeže aj vy občas byť zaseknutý mentálne v puberte, aby ste si našiel ten komunikačný most s vašimi zverencami? Tak určite, hlavne v tomto veku, 13-14 rokov to... Je nevyhnutné. Čo máte na tejto práci najradšej? Je to veľmi špecifický typ práce, trénerstvo mládeže. Čo máte na tom najradšej? Že ma stále dokážu niečím prekvapiť. Ako napríklad včera výsledkami a dneska ešte lepšími výsledkami. Čo je na druhej strane podľa vás najväčšou výzvou trénera, ktorý pracuje s mládežou? Čo je najťažšou úlohou? Zladiť trénera, lekára, psychologa, šoféra, ekonóma... Ešte bodyguarda. A všetko dokopy. Spĺňajú výkony mladých športovcov aj priebeh pretekov všetky vaše predstavy? Všetko beží podľa plánu, našťastie. Bol včerajší deň síce náročný, večerné šprinty trvali až zhruba do nejakej 4:09, čiže bolo to aj dynamické, aj zaujímavé, aj náročné, čo sa týka počasia, ale všetko prebehlo relatívne hladko, takže je to super. Podľa výkonov vidieť, že nie len to, že možno budúci olympijskí víťazi nám tu vyrastajú, ale čo je dôležitejšie, veľmi veľká skupina detí ten šport miluje len tak pre radosť, aby sa mu venovali celý život. Určite deti sa tešia aj z toho, že nie sú v škole, to je dôležitá vec, ale samozrejme nás veľmi teší, že tých detí pribúda aj na lyžiach a že majú tu chuť športovať, či je to biatlon, beh, zjazdové lyžovanie a tak ďalej, čiže je to super, keď vidíme tie deti, že majú snahu športovať, majú snahu sa zlepšovať a dosahovať nejaké výsledky a určite vzory typu, ja neviem, Peťa Vlhová, Peťo Sagan a tak ďalej sú práve motorom na to, aby sa snažili dotiahnuť to tiež čo najvyššie.
Tak a čo máš na celom svete najradšej zo všetkého? Športu, jedla, filmov, šport, hej, správne. Prosím ťa, keď športuješ, myslíš na niečo iné alebo sa sústredíš na ten výkon? Sústredím sa na výkon. Áno, dobre. A cítiš podporu faniniek, niekedy dievčatá odpadávajú, keď vidia, ako bežkuješ? Neviem. Takže všetky slobodné, modrooké blondínky Slovenska, ak ste sa zamilovali do Kubiho, môjho kamaráta, tak mu posielajte zamilované korešpondenčné lístky a poštové holuby. Dobre, Kubi, pohode. Keď napríklad trénujete, tak aj sa pri tom rozprávate, že napríklad idete v prírode nejaké väčšie trasy, alebo sa musíš vždy len sústrediť na ten športový výkon? Rozprávame sa aj. A o čom sa takom bavíte napríklad? O chalanoch? Nie. O vtipných veciach a no, ako tak, sa nám darí. No tak mi prezrať, aký najväčší trapas sa buď tebe, kamoške, chalanom alebo niekomu z vašej školy sa stal buď na tréningu, na preteku a podobne, nejaká taká halus vtipná? No tak mne včera spadla som do lesa a skoro ma zrazil ratrak. To vážne? No tak akože ďakujeme vyšším silám, že všetko dobre dopadlo. Nuž priatelia, keďže naši veľkí sympatiáci z Liptovskej tepličky sú naozaj mega veľkí coolery a že vraj skvelí vychýrení tanečníci, tak budú súťažiť o naše mega coolové štýl merch tričko Nebuď lama. Trom z vás dáme tričko, ktorý dajú najlepšie dance move, tanečné prvky, ale obutí v bežkách, dobre?